Takže skúšame Gen Z slova našho trénera. Som ja plával na stage, tak sa dovracal. Roman už nemusí cvičiť, lebo dostane strašné bomby. Unboxing Voxberg produktu. Dobre zabavený je. Tak cinematic záber. Epo? Epo? Tropic Fluid. Dneska idem dať 110 kg na Ačkovú kvalifikáciu Bohemianu. Že vám to připadalo reálné? Pokud ano, oklamali jsme vás. Je to čirý výmysl. Ale ty si Bčkový atlet. Veď dobré, ale dnes budem už Ačkový. Hej? No, nie, či? No to hej. Odkedy? Áno? No, tak dneska budem Ačkový atlet. Sice najhorší, ale budem Ačkový. A dám angličáky za 1,44, aby som obehol Merkyho sekundu. A potom to nechám na moje ramená, že nech sa rozhodnú, koľko dám na snatch druhý. He fucked up. Ty ideš dneska čo? Kvalifikácia na Atény. To vesle 20 kalórií a do 2 minút max barpees. Barpees teďka jdu pořád, to je celý crossfit. Ja idem trénovať. Áno. Ja idem cleany, jerky možno. A potom také hnusné squaty. Prišli peniaze. Oh my god, kid season, you're crazy. All of my diamonds to hit, I believe it. If you got money, then give me a feature. Straps on my body, I feel like a cheetah. Shawty, she want me, I don't wanna meet her. I get it back and I'm doing the most. I'm making hits and I feel like the GOAT. Now I got money, I'm making it toast. These bitches on me, they doing the most. I get it back and I'll do it again. Shawty, she on me, she telling her friends. You want a feature, then give me a band. I'm making money, I don't make amends. They keep on telling me I ain't gon' make it in music, but I'm gonna be who I am. I'm finna put on my team and mention these label, they on me cause I'm a demand. I want designer bags, expensive tags. Baby, we can... Dobre? Dobrý workout. Odišiel dých. Dých? Môže byť. Jo, dal dých. A už potom aj ucho odišiel. Ale dobre. Today was not the day. 18.5. bude. Nie, každý deň je želá. Presne, lebo dneska je sobota. Jak hodnotíš X-League? No. Akože po prvý workoutovský roku. Celkom dobre. Mečli sme to. Ale krop to by nechcela požičať, takže malo to byť lepšie. Ty jak hodnotíš X-League? Sranda to byla. Takže skúšame Gen Z slova našho trénera. Ideme ďalej. Čo znamená crush? Čo nehoda. No. Že mám crush na spolužiačku. Buď. že to je taká tvoja platonická láska, taká. Dobre. Delulu. Delulu? To je taká značka oblečenia. Lulu Melon. Je to také, že... Delulu. No. Naivní. No. Naivní. Čo to? Naivní. Naivný? Drip. Výlet. Prosím? Výlet. Drip. Drip. Výlet. To je... Po tomto basketbale Roman už nemusí cvičiť, lebo dostane strašné bomby. Dal prvý koš. Started out with half and I flipped it in a double. Started out with half and I flipped it in a double. Said I'm again, we gotta go. Take one, then I dash away from. Potrebujem cukor? Si mal polové? Ja som vyhral, lebo ja som šiel rovno. Ja som vyhral, lebo ja spravím toľko tréningov za mesiac, čo na to za... Kto vyhral? Som ja plával na stage, tak sa dovracal. Storka z Red Screw. No, mali sme 50 kg slam ball, s ktorým sme bežali okolo bazéna. Ten mi celý čas náražoval takto do brucha. Už to bolo zle. Potom som skočil do bazéna, posledné kolo bomby. A pri obrátke... Tak som to prehltol a išiel ďalej. To je srdce závodníka. Môže byť. To je najťažšie na celom cvičení.
Radovanie. Ja takový Dnešný deň bol veľmi dobrý. Cítim žiadnu únavu. Iba smieť. Pohodička. Som zvyknutý na ďalšie tréningy. Týchto 4,5 hodiny alebo 5 minút neurobil. Píš nami. Vozolníky na čestovary, vozolníky na bar maslapy, vozolníky na toastové, vozolníky na kruhy. Ty mal zóň, že späť.